našom online webinári na tému B2B marketing online v čase korony. Obzvlášť sa tešíme tým z vás, ktorí sa zúčastnili predchádzajúcej časti v tejto sérii, ktorú sme realizovali v novembri. Berieme to ako taký znak, že niečo z toho obsahu bolo pre vás zaujímavé a relevantné. Dúfame, že aj dnes od vás dostaneme spätnú väzbu, či už pozitívnu, alebo aj konštruktívnu, negatívnu, takú, ktorá nám pomôže sa v tomto posunúť ďalej. V Basta Digital sa venujeme viacerým takým špecifickým oblastiam alebo témam. Máme silnú špecializáciu, čo sa týka marketingu v oblasti financií, v oblasti zdravia, automotív, cestovnom ruchu, ale jedna z oblastí, na ktorú sa snažíme špecializovať a kde sa snažíme budovať si odbornosť, je, voláme to, že komplikované B2B, to znamená marketing pre komplikované B2B. A práve v tejto téme sme videli, že máme nazbierané nejaké skúsenosti aj vlastné, aj klientské, o ktoré sme mali pocit, že sa možno že oplatí podeliť. Dnes tu so mnou je môj kolega, aj môj spoločník Basta Digital, Jano Laurenčík. Jano Laurenčík teraz donedávna našu agentúru riadil a v tejto chvíli by som povedal, zažíval ten prerod od človeka, ktorý riadí, k človeku, ktorý chce viac robiť. Veľmi sa tomu tešíme, lebo aj za ten krátky čas vidíme od Jana aj množstvo zaujímavého obsahu a myslím si, že aj klienti, s ktorými Jano robí, to ocenia, lebo má na nich viacej času. Jano dnes porozpráva o svojich vlastných skúsenostiach so získavaním leadov a s online eventami v B2B marketingu. Pustil sa do viacerých takých iniciatív, ktoré sú aj zaujímavé a inšpiratívne, ale aj priniesli nejaké výsledky. Takže to bude vlastne tá prvá časť dnešného webinára. V druhej časti dnešného webinára budem hovoriť ja a skúsim tak štruktúrovane vám pomôcť sa zamyslieť nad tým, že ak sa chcete púšťať v oblasti B2B do nejakých online eventov, online live streamov, online videa, že čo si vybrať, že čo z tých formátov a nástrojov je v danej chvíli pre vás to vhodné. Takže myslím si, že sme ready na to, aby si Jano začal. Nech sa ti páči, odovzdávam ti slovo. Ďakujem veľmi pekne, Andrej. A dúfam, že ma je počuť. Ja nazdielam moju prezentáciu. A môžeme začať. Myslím, že by ste ju mali teraz vidieť. A ako Andrej spomínal, tak ja budem hovoriť o tom, ako som rok pracoval na získavaní nových obchodných kontaktov v oblasti B2B a ako sa mi s tým darilo. Na začiatok by som rád povedal, že akékoľvek otázky budete klásť, tak prosím použite slido.com a event code bude veľmi často zobrazený na slidoch. Je to B2B korona, B2B korona, čiže poprosím vás sa tam rovno aj prihlásiť, lebo ja vám teraz chcem položiť jednu otázku. A na to, aby som zistil teda, že aké spôsoby pri získavaní obchodných kontaktov používate vy. A to bude taký úvod do tej prezentácie. A toto je krátko o mne. Moje meno je Jan Laurenčík. Ako vravel Andrej, donedávna som fungoval ako Managing Director Basta Digital a dnes sa zameriavam viac na marketing a sales. A mám pocit, že to je to, čo mi najlepšie ide za tých 14 či 15 rokov v tejto firme. Som na to prišiel, okrem toho som Google certifikovaný tréner pre oblasť Skills of the Future. A tá moja otázka na vás hneď nasleduje a znie, aké spôsoby získavania obchodných kontaktov vám fungujú počas pandémie. Prosím, odpovedajte cez slido.com event code B2B korona. Som zvedavý, že čo používate vy. A ja vám potom ukážem, že čo používam ja. Počkáme si aspoň na pár odpovedí. Dobre, niekto žiadne. LinkedIn, newsletter, Facebook leads, cold outreach, referencie. A tak LinkedIn zdá sa, že začal prevládať.
počkáme ešte aspoň do 20-ky a potom sa pustíme ďalej. Som zvedavý, či tam ešte niečo ďalšie príbudne. Regionálni zástupcovia, to majú ťažké počas pandémie sa stretávať. Takže LinkedIn referencie, pribudol tam telefón. Lídy.cz, čiže aj nejaká služba externá. Niekto aj online eventy, vlastná databáza. Dobre, tak celkom inšpiratívne vyzerá, že LinkedIn a referencie ste uviedli najčastejšie. A poďme teda na tú samotnú prezentáciu. Ja budem formulovať ako príbeh. Tak to mám teda v hlave celé, ako sa vlastne celé to začalo. Začalo to tak, že som raz išiel vlakom do Prahy a mal som študentom prezentovať na tému lokálny marketing, čo bola pre mňa téma, ktorú som nikdy nejako úzko neriešil, ale mal som príležitosť prednášať a ešte k tomu zahraničí, myslím si, že to bolo dokonca aj platené, tak som sa tešil. No a ako som sa chystal na tú prezentáciu, tak som si pozeral rôzne firmy, väčšie, menšie, ako vlastne si oni s lokálnym marketingom, ako si s ním poradia, v čom zlyhávajú, čo sa im darí, a zistil som, že aj naozaj veľké firmy, alebo také prestížne firmy, veľké značky, ktoré som vnímal, tak mali s tým problém. Skúsil som dať v Google mapách vyhľadávať napríklad Volvo Praha. Praha kvôli tomu, že som zrovna do Prahy išiel a chcel som mať relevantné slajdy. A pozrel som sa, že to, čo vidím, to, čo sa tam ukazuje, tak nejako nebolo pre mňa nejaké veľmi presvedčivé, ani to nebolo podľa mňa zodpovedajúce tej značke, tej veľkosti značky, ako Volvo vnímam, lebo tie výsledky, čo som tam videl, boli skôr také pofiderné, nedôveryhodné fotky o ničom, nič také, čo by vo mne evokovalo nejaký luxus alebo nejakú prestíž, čo za takú značku Volvo považujem. Povedal som si, že možno, že to nie je domena týchto firiem, že tieto IT veci. Skúsil som banku, dal som si vyhľadať bankomat ČSOB Praha a pozerám sa, že každý bankomat je nazvaný inak, jeden je bankomat ČSOB, jeden je ATM ČSOB s malými písmenami a tak, a pozerám, že to nie je možné, že takéto veľké firmy a že s týmto si nevedia poradiť. Skúšal som potom aj rôzne ďalšie, pozeral som aj na Slovensku a videl som, že je tam proste príležitosť, že aj tie veľké firmy s tým majú problém. Čiže To, čo v tom príbehu pre mňa bolo také prvé, je, som si vlastne vybral nejakú tému, kde som videl príležitosť. Tou témou bolo pre mňa lokálny marketing online a videl som, že naozaj veľa veľkých firiem na Slovensku v tejto téme nie je doma a zároveň je pre nich vysoko relevantná a bude ešte viacej. Ako som tú prednášku mal v Prahe, povedal som si, že na tému lokálny marketing, povedal som si, že už keď ju mám, tak využijem viackrát. Tak som medzičasom prednášal v Prešove na tú istú tému, potom ma zavolali do Trnavy a už som videl, že mám to nacvičené, už som si v tom veril. Mal som veľa dát, mal som zozbierané množstvo know-how, tak som videl, že už mám ten obsah. A to je to, s čím som začal. Začal som vytvárať obsah na tému lokálny marketing, čiže nezačal som tie firmy rovno oslovať, že máte to zle, dajte nám, napravíme vám, ako vaša firma vyzerá v oblasti lokálneho marketingu. Vytváral som obsah a ten obsah, ktorý som vytváral, mohol byť rôzneho typu, ale pustil som sa do eventov. Čiže zorganizovali sme v januári ešte 2020 ešte sa dalo pred pandémiou fyzický event, ktorý, toto nie je úplne relevantný screenshot, ale taký som nenašiel, ale je relevantný s touto témou. Čiže fyzický event, ktorý sme promovali v stratégiách, na Facebooku, na rôznych weboch, tu je ukážka, že som všade, kde sa dalo, som spomínal ten event. A na ten event som si povedal, že ja potrebujem dostať tie veľké firmy, ktoré chcem osloviť, ktorým chcem neskôr možno niečo predať. Tak som začal oslovovať ľudí, tak ako ste viacerí uviedli aj na tom úvodnom slajde. Na LinkedIne vidíme personalizované oslovenie konkrétneho človeka. Všetko som sa snažil čo najviac vytuniť, aby mi tí ľudia odpovedali. Tak to vidíme, že to pokračovalo, čiže viacej ľudí, nebol to jeden človek. Dokopy ich bolo naozaj veľa, 250 pozvaných. Drvivá väčšina vysoko relevantné firmy pre nás. Z toho prišlo 30 účastníkov fyzicky.
Ten event sme dokonca hamížne spravili ako platený, lebo však keď robíme event v HubHub a kupujeme catering, tak predsa nech sa aspoň niečo zaplatí. Čiže urobili sme ho dokonca platený, keby nebol platený, možno by prišlo aj viacej ľudí, Boh vie. Čiže bola tam nejaká 12% miera konverzie a tešil som sa, lebo tí účastníci, ktorí prišli na takéto eventy, tak na takýto konkrétny event boli naozaj veľké firmy. Vidíme tu niekoľko lôg firiem a všetko vlastne toto sa nám podarilo, všetkých tých ľudí z týchto firiem sa nám podarilo dostať na ten event len vďaka tomu, že sme vlastne ich personalizovane oslovovali a snažili sa robiť tomu eventu nejaké promo. Čiže to bol taký prvý krok. Tu je ukážka, že sa naozaj ten event uskutočnil a bol fyzicky. To, čo som sa snažil urobiť aj s mojimi kolegami, aby sme tým ľuďom na tom evente dali nejakú naozajstnú hodnotu, či sme urobili nejaký výskum, konkrétne dáta, ktoré dostali vlastne všetci účastníci na mieru. Každý dostal svoje vlastné dáta, ako vidíme tu, aj nejaké veci ako sezonalita, vyhľadávanie značky, ako hľadajú jednotlivé prevádzky tých firiem ľudia po krajoch, po regiónoch a tak ďalej, tak ďalej. Tam som ale neskončil, nebol som taký naivný, že bude stačiť jeden event a teraz sa budú sypať záujemcovia o naše služby. Vedel som, že musím v tej komunikácii pokračovať a kontakty, ktoré sme nadobudli v tejto prvej fáze, som začal s nimi personalizovane komunikovať. Vyrobil som si vlastne také nakolene CRM-ko ešte v tej dobe v Google Sheets. Mal som rozdelených ľudí podľa pohlavia, podľa toho, či im tykám, vykám, ako vidíte aj tuto na tom obrázku. A všetka ďalšia komunikácia bola vlastne taká, že z tej druhej strany od toho kontaktu to vyzeralo ako komunikácia úplne jeden na jedného, čiže všetko som, čo sa dalo, som personalizoval, ako vidíte na screenshote, od pozdravu, všetky možné zámena, ktoré boli v tom maili, aj nejaké proste podľa toho, či týkam alebo vykám tomu človeku. A snažil som sa s tými firmami komunikovať ďalej a všetok ďalší obsah, ktorý som považoval za relevantný pre nich, v tomto konkrétnom prípade to bola téma lokálny marketing online, ako vidíte aj tu, všetok ďalší obsah, ktorý som vytvoril, a som tým ľuďom sa snažil distribuovať. A takým spôsobom, aby to vyzeralo ako osobná komunikácia jeden na jedného. Myslím si, že týmto spôsobom je možné s tými kontaktami, volám ich kontakty, ale sú to reálni ľudia samozrejme, si nejakým spôsobom vybudovať vzťah, lebo tá komunikácia je osobná, aspoň tak tá vyzerá. A zároveň mi táto personalizácia umožňovala, že som vedel komunikovať s relatívne veľkým množstvom ľudí za relatívne krátky čas, pretože som rozposlal 100 mailov, veľa z nich mi odpovedalo a už som potom pokračoval v tej komunikácii s každým individuálne. Tvoril som teda ešte lepší obsah ako predtým, najprv to bol ten event, potom ďalší, snažil som sa ešte stále kvalitnejšie, stále relevantné k tej téme, ale stále nie predaj. Tu vidíme nejaké ukážky, to konkrétne stále je v oblasti lokálneho marketingu. Na blogu Basta Digital dokonca sa mi podarilo v tejto téme publikovať obsah aj v tlačenom vydaní stratégií. A to, že som si s tými ľuďmi vytvoril vzťah, mi umožnilo s nimi potom už komunikovať aj spôsobom takým, že im vlastne pripravím nejakú ponuku, pretože som s ním mal s viacerými z nich vymenených 10 mailov, povedzme. Poznal som, s čím sa trápia a tak ďalej, mohol som spraviť im ponuku. Trochu odbočím, ale vysvetlím, prečo to tu budem spomínať. Kedysi sme mali klienta, ktorý predával sedačky a ten klient vyvinul, snažil sa byť veľmi, veľmi inovatívny a ten klient vyvinul sedačku, ktorá mala v tej lakťovej opierke, alebo ak sa to volá, tej na boku, mala inštalovanú chladničku. Ja som si tedy považoval, že to je super, môže si tam človek dať nejaké pivo alebo víno a nemusí odbiehať, keď pozerá telku alebo niečo také. A keď som sa ich pýtal, že my sme pre nich robili online marketing, a keď som sa ich pýtal, že koľko si to objednalo ľudí, lebo to bola sedačka, ktorú najviac promovali na všetkých billboardoch a podobne, a oni povedali, že nikto.
A pritom boli naozaj najúspešnejšia firma, ktorá predala sedačky a povedali, že ani si nemysleli, že to niekto objedná, lebo tých chladničiek do tých sedačiek objednali iba pár kusov, ale povedali, že to je jedno. Tí ľudia, čo prídu, si kúpia bežnú sedačku, ale my vďaka tomu vyzeráme strašne inovatívne. Ja som sa týmto inšpiroval pri tom, že čo som vlastne potom tým kontaktom ponúkal. Videl som, že lokálny marketing v tých veľkých firmách, že ešte neprišla tá doba, že sa bude dať ľahko im tieto služby predať, nakoľko nebolo ani jasné, kto v tých veľkých korporáciách alebo v tých veľkých firmách má tú oblasť mať na starosti. Videl som, že je to jeden z tých dôvodov, prečo to je vlastne také zanedbané. A preto som vymyslel iný produkt, ktorý ale bol zároveň veľmi vhodný pre firmy takej veľkosti. Bolo to konkrétne školenie content marketingu, ktoré bolo relatívne drahé pre malé firmy, ale akurát pre firmy, ktoré sme týmto oslovili. Bol to, rovnako som to ponúkal ako všetká komunikácia dovtedy, čiže personalizovanie, veľa získaných kontaktov som oslovil. A tu by som upozornil, že som dokonca pre každý kontakt nahral samostatné video. Vyzeralo zhruba takto, čiže normálne som nahral video, takto ako je na Zoome, v pravo hore moja hlava hovoriaca a každému som sa osobne prihovoril. Zvýšok videa bol plus minus rovnaký pre každú firmu a toto som vlastne poslal 56 kontaktom. 13 z nich v podstate obratom som získal ako klientov a tu je len pre zaujímavosť, že ako môže vyzerať takýto personalizovaný e-mailový marketing, alebo ako by som to mohol nazvať. Miera otvorenia, to je iba jeden príklad, nemám toto zosumarizované za všetky, ale miera otvorenia je oveľa, oveľa vyššia ako pri bežných e-mail marketingových kampaniach. A naozaj veľká miera tých odpovedí, pričom to nie sú úplne 100% štatistiky, lebo nie z každého mailového programu tú štatistiku ukáže. Ale myslím si, že veľmi dobré čísla. Čiže z tých 56 ponúk, to číslo 78 je tu vyššie kvôli tomu, že z niektorých firiem som oslovil viacerých ľudí, ale 56 firiem oslovených 13 získaných klientov. A tu na slide vidno, že medzi tými, ktorých sme získali, tu sú 4 z nich a sú naozaj veľké firmy. Čiže nie je nejaké maličké, ale naozaj veľké. A vlastne celé toto, ako sme vlastne vytvárali ten obsah, ako sme oslovali tie firmy, tak sa mi vlastne vďaka tomu podarilo získať kontakty, obchodné kontakty, obchodovateľné a marketovateľné kontakty z naozaj veľkých firiem. Na tomto slajde chcem ukázať, že to, aby som to vlastne mohol potom pokračovať udržateľne, ma prinútilo, aby som nepoužíval na to vlastne Google Sheets, ale normálny CRM systém, ktorý sme mimochodom na sales účely používali aj dovtedy, ale ja som tam tieto kontakty neevidoval. A naozaj som si tam značil aj také veci, že či tomu človeku týkam, vykam, či je to muž, žena. A všetko ostatné, čo mi potom neskôr vlastne umožňovalo robiť tú personalizáciu na takej úrovni, ako som ukazoval, dokonca aj sme pri tých kontaktoch sa snažili zistiť ich pracovné pozície, aby sme oslovovali potom na tých najrelevantnejších. Čiže aj pohlavie, aj oslovenie si evidujeme v CRM. Tu je tá schéma celá, ako som ju ukazoval, čiže v prvom rade určiť si príležitosť, kde vidíme nejakú možnosť, ako tie firmy zaujať. Určil som si tému, vytváral obsah, potom som personalizovane ten obsah doručoval ľuďom, snažil som sa robiť ešte lepší obsah a s kontaktami, kde som mal pocit, že už sa nám podarilo nadviazať nejaký vzťah, nejakú komunikáciu, tak som vlastne posielal ponuku. To isté tiež personalizovanie. To je ten môj príbeh. Idem sa pozrieť na otázky a vidím, že tu nejaké dve sú. Prvá otázka od Ivany je, že hovorili ste, že išlo event naživo. Myslíte, že to isté by sa dalo robiť v čase korony online, to je získať tam takých zaujímavých účastníkov na online event? No, nechcel som do detailov všetko rozoberať. Ten event v januári bol naživo a popravde to bol event s najnižšou účasťou zo všetkých, pretože sme ho potom opakovali na jeseň a tých účastníkov tam bolo dvakrát toľko a takisto to boli zaujímavé kontakty, ktoré sa tých eventov zúčastnili.
Čiže aj to je jeden z dôvodov, prečo v tých online eventoch pokračujeme, že je možné získať obchodné kontakty, aj keď to nie je naživo. Hoď mal som asi podobný postoj ako vy, v tej otázke ste vyjadrili, že keď to bude online, takže tam bude veľa ľudí takých, že neuvidíme ani z akej sú firmy a tak ďalej, ale z mojej skúsenosti dosť veľa ľudí vlastne, keď v tom formulári je aj názov firmy, tak ho vyplní a pri tých, ktorí ho nevyplnia, ale majú to v doméne, vo svojej e-mailovej adrese, tak to je nie je ťažké zistiť, takže aj online eventy prinesú zaujímavé kontakty. Jana sa pýta, že akým spôsobom sme získali prvotné kontakty a relevantné maily. Získavali sme ich tak najjednoduchšie, ako nám to napadlo, čiže sme vedeli, čo je tá cieľová skupina. V tom prípade lokálneho marketingu online to boli najmä firmy, ktoré majú neviem, aspoň 5 nejakých fyzických prevádzok. A začali sme teda tými najväčšími obchodnými reťazcami, ako ste videli na tom slajde, ako sú supermarkety alebo siete čerpacích staníc a tak ďalej a tak ďalej. A nájsť kontakt na relevantných ľudí z tých firiem je buď možné na webe, alebo na LinkedIne a to je to, čo sme vlastne aj robili. Čiže využili sme to, že sme potom vlastne tú prvú komunikáciu, v tej prvej komunikácii pozývali tých ľudí vlastne na edukatívny event a nemali sme žiadne sťažnosti, že vyšlo nevyžiadané maily a podobne. Ktorý CRM systém používame? Používame Pipedrive. A spomínal som, že niečo z toho sme evidovali v Google Sheets. Uvedomujem si, že to nie je najsofistikovanejší spôsob na svete, ale pri personalizácii a pri nástroji, ktorý som na personalizáciu používal, tak to bol veľmi jednoduchý spôsob, lebo som vlastne využil som na to normálne firemný e-mail, ktorý je na Google Suite a nástroj, ktorý sa volá Yet Another Mail Merge. A vlastne tá personalizácia mi išla od ruky. Som taký e-mail, ktorý ste videli, som bol schopný vlastne pripraviť a poslať za pár minút, keďže som mal vlastne tie informácie o tých ľudí, ktorých chcem osloviť, takže to išlo veľmi rýchlo. Anonym sa pýta, či je lepšie z jednej firmy osloviť viac zamestnancov a či osloviť niekoho, kto je nižší alebo riaditeľa oddelenia. To je samozrejme závisí od toho, koľko tých kontaktov máme. Mňa celkom potešilo, aj ma to tak prekvapilo, pobavilo, potešilo, keď som videl, že ten personalizovaný e-mail, tak ako som ho vlastne posielal, tak niektorí ľudia celý čas považovali tú komunikáciu vlastne ako že osobnú, jedna na jedna. Ona takou samozrejme aj bola. Ja som si to len zjednodušil, že som vlastne posielal väčšie množstvo e-mailov za kratší čas. Samozrejme, že volám to, že personalizované maily, ale oni boli vlastne osobné, lebo každý jeden bol obsahoval oslovenie, relevantné informácie a tak ďalej, tak ďalej. Ale že tie personalizované maily v ľuďoch vzbudzovali taký pocit, že mi naozaj vo veľkom odpovedali také veci, že ďakujem za pozvanie, alebo že ďakujem za pozvanie a že mohol by som pozvať aj kolegov a ja som na to vždy písal, že jasné, prepošlite im e-mail a to mi umožnilo potom mať vlastne z niektorej firmy viac zamestnancov, čo je samozrejme výhoda, pretože potom, keď sme sa snažili už tej firme niečo naozaj ponúknuť, čo sa nám zdalo, že by tej firme mohlo pomôcť, čo by sa im mohlo hodiť, tak sme takisto využili potom, že sme tú ponuku poslali viacerým ľuďom z tej firmy a potom ten predaj z môjho pohľadu išiel ľahšie. A či je treba osloviť niekoho, kto je nižšie, alebo riaditeľa oddelenia, to závisí opäť od toho, či mám kontakt, ale stalo sa aj to, že niekto, kto v dobe, keď sme ten kontakt získali, bol člen marketingového tímu, tak neskôr za pár mesiacov sa stal vlastne riaditeľom oddelenia. Takže to je odpoveď na tú otázku. Skontrolujem čas, aby som Andrejovi neukradol jeho.
Optimalizáciu lokálneho marketingu ako platenú službu ste nepredali nikomu, lebo súhlasím, že to je naozaj vec, ktorá väčšina firiem nemá vôbec poriešenú. Lukáš, zatiaľ sme to nepredali, je to zatiaľ ako s tou chladničkou v sedačke. A ja si myslím, že to je otázka času. A tento rok verím tomu, že to bude fungovať, ale z nášho pohľadu to bol dobrý vstup do tých firiem, aj kvôli tomu, do tých veľkých firiem, pretože zaujímavé na tom bolo to, že to vlastne nekonkurovalo žiadnej inej agentúre, ktorá pre tie firmy robila, pretože tú službu lokálny marketing online vlastne nikto nerobí. To znamená, že tie veľké firmy nezastavili tú, alebo neodmietli tú komunikáciu len kvôli tomu, že by povedali, že my už toto máme poriešené inde, alebo nemali. Takže to bolo na tom zaujímavé, že vlastne to, ako som vlastne v úvode videl tú príležitosť, tak sa neskôr potvrdilo v tom, že trochu nám to vlastne otvorilo dvere do tých firiem. A Joe Banana sa pýta, ako osloviť čo najviac relevantných klientov z daného segmentu. Používam Pipedrive, ktorý chcem napojiť na Finstat. Ide o veľa dát, ako to spraviť. No to na to neviem odpovedať naozaj. To je trochu technická otázka. Čiže my sme z firmy, ktoré sme chceli osloviť, vytipovávali sme ich, sme si robili nejaký research, ale takisto sa pohrávame s myšlienkou využívať vlastne na toto Finstat, čiže vybrať si nejakú kategóriu, ohraničiť si to nejakým minimálnym obratom, ktorý tá firma má mať, aby sme ich oslovili, ale ešte nemáme premyslené, ako to urobíme. Aké boli najčastejšie prekážky pri aktivácii týchto lídov? Neviem, či boli nejaké prekážky. Asi neboli. Musel som si dať pozor na to, aby som neposielal tým ľuďom príliš veľa e-mailov, lebo to by mohlo neskôr vlastne tú komunikáciu celú zrušiť. A o iných prekážkach asi neviem. Dobre, tak ďakujem za vaše otázky.